Ahojte kočky, volám sa Janka a som autorkou blogu štýlovooblečená.com. Na mojom blogu nájdete množstvo článkov a videí o tom, ako sa správne obliekať, alebo napríklad ako si vytriediť šatník, aká farba vám pristane, alebo aký strih oblečenia by ste mali nosiť podľa typu vašej postavy. V dnešnom videu, milé dámy, vám poviem, ako nakupovať s rozumom. Možno, že aj vy patríte medzi dámy, ktoré nakupujú spontánne a možno tak trošku bezhlavo, keď idete do obchodu a sú nejaké zľavy. V tomto videu vám ukážem, ako konkrétne pripraviť takýto nákup, aby ste prišli domov s vecami, ktoré reálne budete nosiť. Predtým, než si dáme tie konkrétne rady, tak sa pozrime na kontext, prečo my, ženy, potrebujeme nakupovať. Takže v prvom rade to môže byť naozaj potreba niečoho, napríklad potreba nejakých nohavíc do práce, alebo nejakého saka, alebo nejakých šiat na nejakú príležitosť. Takže potrebujeme to oblečenie. Druhým dôvodom, prečo nakupujeme, môže byť aj naša psychická stránka, čo znamená, že prežívame možno že nejaké ťažšie obdobie a chceme si doplniť energiu, chceme si zvýšiť sebavedomie tým, že si niečo na seba pekné kúpime. No a tretím dôvodom môže byť aj to, že sa nudíme, že sme frustrované a chodíme po obchodoch a snažíme sa niečo si kúpiť alebo proste vylepšiť si náladu niečím, čo možno, že ani nepotrebujeme, ale sa nám to páči a povieme si, veď mám na to, tak si to môžem dovoliť a môžem si to kúpiť. No a všetky tri dôvody, ktoré som vám dala, prečo nakupujeme, môžu priniesť zlý výsledok, ak sa nepripravíme na tento nákup. Takže často, keď nakupujeme napríklad pod nejakým psychickým tlakom, to znamená psychickým tlakom z nás samotných, prídeme domov s niečím, čo dáme do skrine alebo niekomu podarujeme a nikdy nebudeme nosiť. Prečo? Pretože sme si to kúpili pod tlakom našich emócií. To znamená, že v deň, keď sme išli nakupovať, tak možno, že sme neboli v tej najlepšej forme, ako sa hovorí, a siahli sme po niečom, čo možno, že vyzeralo fantasticky na predavačke alebo na nejakej bábike. A možno, že sme si to vyskúšali a cítili sme sa v tom dobre v kabínke, ale keď sme prišli domov a znovu sme si to obliekli, tak sme zistili možno, že dve veci. V prvom rade, že tie dané šaty, alebo nohavice, alebo svetr, to už je jedno, o aké oblečenie sa jedná, nesedí na náš typ postavy. Takže to môže byť prvý problém a tým pádom sa v tomto oblečení nebudeme cítiť komfortne a nebudeme ho nosiť. Druhou vecou, čo sa nám môže stať, je to, že prídeme domov s nejakým oblečením, ktoré nebudeme môcť nosiť, pretože nemáme k tomu ďalší módny prvok. Napríklad kúpime si nejaké krásne šaty, ale keď príde príležitosť, aby sme si ich obliekli, tak zistíme, že nemáme k ním topánky, alebo nemáme k ním kabát, alebo nejaký svetrik a tým pádom ich nebudeme nosiť. Takže poďme si povedať, ako nakupovať s rozumom. V tomto videu vám dám konkrétne kroky. Prvým krokom, ako nakupovať s rozumom a priniesť si domov veci, ktoré budeme reálne nosiť, je spísať si veci, ktoré naozaj potrebujeme. A pritom je nevyhnutné urobiť si také triedenie toho našho šatníka, taký prieskum, čo máme v našom šatníku, pretože ak nevieme, čo máme v našom šatníku, tak budeme mať tendenciu kupovať si jednak tie isté veci, ktoré už máme, a kúpime si ich spontánne, pretože ich máme rady ich nosíme. Dám vám konkrétny príklad. Ja som proste milovala čierne nohavice kedysi a stále keď som išla do obchodu a povedala som si, no potrebovala by som nejaké šaty, tak aj tak som odišla po 3 hodinách nákupu s čiernymi nohavicami, ktoré už som mala doma, pretože je to vec, ktorú sme zvyknuté nosiť. Takže dôležité je urobiť si prieskum šatníka a povedať si, dobre, mám takéto šaty, ale neviem ich nosiť, pretože mi chýba k nim nejaký kabát, alebo mi chýbajú k nim nejaké topánky, alebo nejaký svetrik, takže si zapíšte, čo vám konkrétne chýba.
A keď máte tú vec napísanú, tak druhou dôležitou vecou, predtým než ešte pôjdete si ju kúpiť, je to, aby ste si zadefinovali dve veci. Prvá vec je to, že koľko peňazí ste ochotné dať za ten daný modný kúsok. To je veľmi dôležité. Napríklad si povedzte, dobre, celých 6 mesiacov alebo celý rok som si nič nekúpila a mám 100 eur, aby som si kúpila kvalitné, perfektné džíny. Takže budete hľadať kvalitu a budete vedieť, že môžete za nich utratiť 100 eur. Alebo naopak, poviete si na druhej strane, no tento rok som už dosť minula, ale potrebujem ten modný kúsok a tým pádom mi ostalo možno, že nejakých 30 eur na nejaký svetrik, ktorý potrebujete, pretože neviete nosiť iné kusky vo vašom šatníku, tak si poviete, dobre, ideme hľadať úplne basic základný sveter a mám na ňo vyhradený budget 30 eur, takže nebudem míňať možno na nejaké sponky, na nejaké laky, na nejaké lesky na pery, ale tých 30 eur miniem na nejaký svetrik. Takže to je jedna vec. A druhou vecou je to, aby ste si určili aj tú kvalitu, o ktorej som hovorila. Ak si kúpite nejaký svetrik, možno že za 20 eur z H&M, tak po druhom, treťom vypraní ho môžete podarovať a možno, že aj nepodarovať, ale môžete ho recyklovať, pretože väčšinou sa natiahne, ak je z polyesteru alebo z inej syntetickej tkaniny. A na druhej strane, ak máte budget a viete, že si chcete kúpiť sveter za 50 eur a bude kvalitný, tak vám aj dlhšie vydrží. To už nechám na vás, aký budget máte vy a akú filozofiu nakupovania máte vy. Osobne som zástankyňou slow fashion, čo znamená pomalá móda v preklade. A čo to vlastne znamená? Znamená to, aby sme nenakupovali zbytočne. Veľakrát sa nám stane, že ideme do obchodu a kúpime si niečo, čo už máme. Možno, že nie je to úplne tá istá vec, ale z 95% je to oblečenie podobné tomu, ktoré už máme v skrini. A je to úplne normálne, pretože naša psychika funguje tak, že si kúpime alebo automaticky sme priťahované k veciam, ktoré máme zaužívané nosiť, v ktorých sa cítime pohodlne. Možno, že sa v nich necítime úplne sexy alebo necítime sa v nich úplne ženský alebo tieto veci nám nedávajú zdravé sebavedomie, ale cítime sa v nich pohodlne. A prečo sa v nich cítime pohodlne? Pretože je to zvyk, pretože sme si na nich zvykli. Zvykli sme si nosiť úzke svetriky, zvykli sme si nosiť šedé farby alebo zvykli sme si nosiť kostýmy, ale to je len zvyk. To neznamená, že to oblečenie nám dáva ten pocit, ktorý by nám to oblečenie malo dať. A niekedy si zamieňame pojem pohodlné s oblečením, ktoré je pohodlné a dodá nám ten pocit ženskosti a zdravého sebavedomia. Ja som zástancom toho, aby žena mala vo svojom šatníku pár kúskov, ale kvalitných, ktoré bude nosiť stále, ktoré bude nosiť minimálne 80% jej času a nebude mať plnú skriňu hrabudier, ako sa hovorí. A ráno, keď príde a otvorí ten šatník, tak presne bude vedieť, čo si oblečie a to oblečenie bude na nej vyzerať tip-top, ako sa hovorí. Takže to bola prvá vec. Predtým, než idete nakupovať, napíšte si, čo potrebujete, aký budget máte na tú danú vec a akú kvalitnú vec si chcete kúpiť. Definujte si takisto farbu tohto oblečenia a látku tohto oblečenia. No, látka je spojená s tou kvalitou, ale takisto je veľmi dôležité, že keď idete si kúpiť ten svetrik ku vašim vzorovaným šatám, tak by malo byť nejakej neutrálnej farby, aby ste ho mohli kombinovať s iným oblečením. A tým pádom vyhnite sa všetkým iným svetríkom, ktoré na vás budú žmúrkať, ktoré vás budú lákať, pretože oranžová napríklad je teraz in, teraz hovorím nejaký príklad, to nie je pravda, že je in, ale napríklad teraz máme sezónu nejakej farby alebo nejakého vzoru a tým pádom v obchodoch uvidíte tieto vzory a budú vás lákať, ale nie, vy si povedzte, ja potrebujem šedý sveter alebo ja potrebujem hnedý sveter.
Takže toto je veľmi dobre si zadefinovať a mať na pamäti, keď idete do obchodu. No a ako je to u mňa zvykom, dám vám aj nejaký konkrétny príklad. Minulý víkend som išla na nákupy, pretože sa mi trošku zničili moje čižmy a potrebovala som si ich vymeniť, tak som si povedala, že potrebujem si kúpiť nové čižmy. Zadefinovala som si, že tie čižmy by mali byť kotníkové, pretože jedny vysoké čižmy už mám. Mali by byť neutrálnej farby, čo znamená, ja mám veľmi rada hnedú farbu alebo kamel farbu, pretože táto farba sa naozaj hodí ku všetkým mojim šatám, nohaviciam a vlastne ku celému môjmu šatníku. Takže som vedela, že majú byť kotníkové, že majú byť hnedej farby. Chcela som určite čižmy na opätku, pretože jedny čižmy na nízkom opätku mám a chcela som vlastne vysoký opätok, to bola tretia vec. No a štvrtá vec, zadefinovala som si budget, čiže koľko som ochotná za tieto čižmy dať. Keďže sme práve v období, kedy už prechádzame na jar, čižmy sú skôr zo zimnej kolekcie, tak som si povedala, možno, že nájdem nejaké čižmy v zľave a teda ten môj budget bol nižší. No a mala som všetky tieto veci, bola som v psychickej pohode a vybrala som si v sobotu do obedu na nakupovanie a išla som a bolo to fantastické, pretože absolútne nikto nebol v meste. Ja som vlastne bola jedna z prvých klientiek, ktoré vošli do obchodu. No a čo sa mi stalo? Ja poviem vám to, lebo aby ste vedeli, že ani ja ako modná poradkyňa nie som úplne dokonalá. A ja som vlastne išla si kúpovať čižmy. A predtým, než som vošla do obchodu, kde predávajú moje obľúbené topánky, tak som videla, že je obdobie zľav. A ako som tak prechádzala tou ulicou, všade na mňa viseli tie transparenty, že minus 50%, minus 60% a dokonca aj v takých obchodoch, ktoré mám rada, ktoré sú kvalitné, ako napríklad Kukie alebo iné francúzske obchody. A ja som si povedala, idem sa tam len tak pozrieť, hej, nevinne, ono to vždy tak začína nevinne. A ja som vošla do toho obchodu a začala som sa tam prehrabovať a boli tam fakt krásne veci, boli tam kvalitné veci a boli tam veci, ktoré sa mi veľmi páčili a som začala uvažovať nad tým, že by som si ich aj išla vyskúšať a že by som si ich aj išla kúpiť a v podstate tento modný kúsok by sa mi aj zišiel do môjho šatníka a bola by som v tom sexy, dalo by mi to sebavedomie a proste začala som hľadať odôvodnenia na to, aby som si kúpila tú danú vec. Našla som napríklad jedny krásne pletené šaty a ja proste milujem šaty a dlhodobo som aj ich zháňala, čiže ono by som si to mohla aj teoreticky ospravedlniť tento nákup, ale potom som sa tak zastavila a som si povedala, čo to robíš? Ty si mala ísť si kúpiť čižmy, nie? A ja som si povedala vtedy v tej hlave, dobre, ja som si napísala, čo potrebujem, ako to má vyzerať, aký mám budget, nebudem proste kupovať niečo iné, tak som vyšla z toho obchodu a išla som si kúpiť tie čižmy. No a taká druhá anekdota s tými čižmami, vošla som do obchodu a samozrejme čižmy už nikde nemali, lebo už každý má jarnú a letnú kolekciu. A našla som krásne, ale prekrásne topánky, poltopánky. V podstate také, o akých som už dlhšie možno, že aj snívala. A zase ma to zlákalo. A si hovorím, no ale ja už jedny poltopánky mám. A ja potrebujem tie čižmy. Takže išla som úplne na koniec toho butiku. A tam som našla jedny fantastické čižmy a v podstate nemala som napísaný ten zoznam, ale mala som ho v hlave a zistila som, že tie čižmy sú úplne presne také, aké som chcela, takže vám ich ukážem, pretože som si splnila svoju úlohu a vyšla som z obchodu s čižmami, ktoré som naozaj potrebovala, ktoré potrebujem ešte, takže ukážem vám ich. Našla som si hnedé kotníkové čižmy, hnedej farby s vysokým opätkom za fantastickú cenu, pretože ako som hovorila, boli úplne posledné, boli ešte zo zimnej kolekcie, takže dostala som ešte na nich 40% zľavu. Ale uvedomila som si, že
keby som si kúpila tie šaty v Kuke, alebo keby som si kúpila tie poltopánky, tak neostalo by mi vlastne na tie čižmy. Ja som si povedala, mám taký budget a chcem kvalitné čižmy, som ochotná do nich dať, ja neviem, 50-60 eur a nebudem sa rozptýľovať nejakými šatami, ktoré možno, že zo 60 eur išli dole na 20, ale tým pádom, keby som si kúpila tie šaty za tých 20 eur, tak na čižmy by mi ostalo iba 40. Mohla by som si kúpiť nejaké čižmy za 40 eur, ale tie čižmy už by neboli podľa toho, ako ja som si stanovila. Takže v živote platí jedna vec a to je to, že stanovte si cieľe alebo stanovte si to, čo naozaj v živote chcete a neupustíte od toho, aj keď vám prídu do života iné rozptýlenia a to isté platí v móde a v živote vám prídu tie iné rozptýlenia, pretože takto chodí a držte sa svojich zásad a držte sa toho, čo ste si stanovili a uvidíte, že to neuľutujete. A ja to neľutujem, pretože tie čižmy, keď som si ich doma pozrela, tak naozaj ich budem môcť nosiť z 99,9% môjho šatníka. Druhou vecou, ktorú by ste mali mať na pamäti, keď idete do obchodu, je to, aby ste si vybrali správny čas nákupu. Ja osobne nerada nakupujem v nákupnej špičke, čo znamená v sobotu po obede alebo aj v nedeľu. Na Slovensku sú obchody otvorené aj v nedeľu. Vo Francúzsku našťastie nie. Oni vlastne idú do prírody alebo k moru, tí, ktorí môžu ísť. Ale viem, že na Slovensku je veľa obchodných reťazov a hlavne veľkých obchodov otvorených v nedeľu a tieto nákupné strediska sú plné, úplne plné ľudí, ktorí bez hlavy. Ja som úplne proti takýmto nákupom, pretože počas takýchto nákupov ste tlačené časom, ste frustrované, pretože je strašne veľa energie v tom nákupnom centre, ľudia tam chodia a pozerajú a možno, že aj nič nekúpia, ale je tam proste dusno, aby som povedala. A hlavne kabinky sú plné, nemáte čas si to vyskúšať. Keď si vezmete už tretiu vec do kabinky, tak predavačka začne na vás pozerať, že už by ste si mohli aspoň vybrať, alebo potom začne na vás tlačiť, že no vyzeráte v tom super, aj keď možno, že až tak super v tom vyzeráte. Takže preto ja osobne chodím nakupovať ráno, v sobotu, aj keď nepracujem, tak idem ráno, alebo idem cez týždeň po práci v večerných hodinách pred záverečnou. Dobre, predavačky ma musia milovať, ale ja nejdem 5 minút pred záverečnou, ale idem možno, že nejakých tých 40 minút pred záverečnou a keďže presne viem, čo chcem, poznám tie butiky, kde by som si mohla zaobstarať to dané oblečenie, tak väčšinou ja si kúpim tú vec za 20 minút. Ja prídem do obchodu, urobím taký okruh, presne viem, akú látku, aká farba, aký strih, vezmem si 3 veci do kabinky, vyskúšam a odídem minimálne s jednou a som spokojná. Takže plánujte, milé dámy, čas, kedy idete nakupovať. No a treťou vecou, ktorá je úzko spojená s prvými dvoma, je to, aby ste boli vy psychicky naladené na nákup. Čo znamená, a čo má vlastne takéto prepojenie s tým môjim úvodom, nikdy nenakupujte, ak ste frustrovaná, ak ste chorá, ak ste unavená, alebo ste smutná. Pretože budete mať tendenciu nakupovať veci, ktoré by vám mali dodať sebavedomie, ale budete ovplyvnená buď niekým, kto ide s vami na nákupy, alebo predavačkou, ako som hovorila, alebo veľký pozor si dajte na psychologický tlak reklamy alebo zľav. Pretože zľavy na nás vplývajú v obrovskej miere. A napríklad, koľkokrát som išla do obchodu a chcela som si kúpiť nejaké šaty, ale videla som tam úžasné legíny a ešte bola zľava, že ak si kúpim jedny, tak druhé sú za polovičnú cenu, takže namiesto šiat som odišla domov s 2 legínmi. Napriek tomu ja doma mám legíny, takže v podstate už som ich mala 3 a nemala som šaty. Takže na to si tiež dajte pozor, aby ste nešli nakupovať, keď nie ste v psychickej pohode. A viete, to je ako keď hladný ide do supermarketu v nedeľu večer a kúpi
len to, čo mu ostalo, a väčšinou sú to polotovary, ktoré potom nám viac uškodia, ako urobia osoch. Takže to isté môže byť aj s módou. Kúpite si niečo, čo vám zalepí nejakú boľačku v ten daný deň, ale v podstate tú vec nebudete potom nosiť, pretože ju nebudete vedieť, ako nosiť, a možno, že sa ani nebude hodiť vašej postave. No a poslednú radu, ktorú vám dám, je to, aby ste sa vyhli módnym trendom. Prečo? Pretože módne trendy sú premenlivé. Je to niečo, čo príde napríklad jednu sezónu a potom zasa je to out, ako sa hovorí, čiže už to akože vyšlo z módy. A čo sú vlastne módne trendy? Módne trendy je vlastne oblečenie, ktoré je veľmi charakteristické, ktoré je možno, že trošku vyzývavé, môžu to byť ostré farby, môžu to byť netradičné vzory, môžu to byť napríklad jeden čas sme mali kocky, potom sme mali kvety, potom sme mali nejaké zvieracie motívy. No a toto všetko môže byť módnym trendom. Lenže keď vy si kúpite napríklad nejaké tričko alebo nejakú blúzku s potlačou, ktorá je túto sezónu in, tak možno, že už na budúci rok, alebo už možno, že na jeseň sa nebudete cítiť dobre v tomto tričku, pretože nosili ste ho možno, že 3-4 mesiace, keď to bolo in a už sa vám zunovalo. Takže potrebujete si kúpiť ďalšie tričko a zase si kúpite nejaké to nové módne tričko, čo znamená, že na konci roka alebo 2 roky budete mať 10 tričiek vo vašej skrini a nebudete ich nosiť. A je to škoda. Je to škoda pre našu planetu, je to škoda pre vašu skriňu a je to škoda pre vašu psychiku. Prečo pre vašu psychiku? Pretože je vedecky dokázané, že ak sa musíme rozhodnúť pre niečo, čo znamená napríklad ráno, musím sa rozhodnúť, aké oblečenie si zoberiem, takže budeme zapájať náš mozog a budeme si lámať hlavu nad tým, čo s čím skombinujeme, a vytvoríme si tak zbytočný stres, ktorý nemusíme mať, ak máme v skrini pár vecí, ktoré vieme, že budú stále fungovať, v ktorých sa cítime skvele, v ktorých sa cítime sebavedome, a tým pádom si môžeme sa zbaviť zbytočného stresu ranného. Takže módne trendy sú tu pre obchody, pre podnikateľov, pre všetkých módnych návrhárov. Nechcem teraz zatratiť všetkých módnych návrhárov, pretože oni nám prinášajú krásne veci a krásne konfekcie, ale žena by sa nemala obliekať podľa módnych trendov, ale podľa typu jej postavy, podľa toho, v čom sa dobre cíti, a podľa oblečenia, ktoré jej dodáva pocit ženskosti, zdravého sebavedomia, pocit sebalásky. Ak dnes ti tvoje oblečenie alebo tvoje outfity nedávajú tento pocit, tak možno, že by si mala zmeniť oblečenie a štýl oblečenia, ktorý práve máš. Možno, že by si mala urobiť takú revíziu šatníka. A ak by si mala záujem, aby som ťa sprevádzala v tejto revízii, tak navštív môj blog štýlovooblečená.com a klikni hore na odkaz Chcem módne poradenstvo. Všetky informácie o tom, ako môžeš spolupracovať so mnou alebo ako by som ti mohla pomôcť online, nájdeš vlastne na mojom blogu. Milé dámy, dúfam, že sa vám páčilo toto video. Môžete ho lajknúť alebo zdieľať s vašimi kamoškami. Snažím sa teraz robiť také kratšie videá a častejšie, aby ste stále boli v tom rytme tej módnej premeny. A ak máte akúkoľvek otázku, môžete mi ju napísať na štýlovooblečená@gmail.com. Ja sa na vás teším už v ďalšom videu.